bum. A zrýchlim to, to je ono. Chlapci, musí tam byť trošku tá rýchlosť, keď to robíš. Ja som sa dostal k reprezentácii prostredníctvom kolegu, ktorý v tom čase, keď mňa oslovil, už pôsobil pri reprezentácii do 17 rokov a hovoril mi teda, že túto tréneri zháňajú niekoho, kto by pôvodne absolvoval iba v podstate dvojtýžňový kemp, ktorý bol minulý rok v auguste v Detve. Takže som povedal, že do toho pôjdem, no a zrejme sa im osvedčila moja práca, tak ma oslovili, že či by som bol ochotný teda celú sezónu byť pri reprezentácii. Primárne je to tréning mimo ľadu, samozrejme nejaká posilovňa, nejaké kompenzačné tréningy, zapracovanie pred či už tréningom alebo zápasom, plus nejaké kompenzačné tréningy. A samozrejme sú momenty, kedy sú niektorí hráči zranení alebo po zranení, takže venovať sa takisto týmto hráčom, pokiaľ ostatní sú, poviem príklad, na ľade, tak absolvovať nejaký suchý tréning s týmito hráčmi, ktorí nemôžu ísť v tom období na ľad, na tréning. Všeobecne nielen tu, ale aj mimo reprezentačných zrazov, keď pracujem so svojimi zverencami, ktorých mám viac, tak riadím sa zásadou, že hráč, keď aspoň do určitej miery rozumie, čo robí a prečo to robí, tak aj celkovo ten tréning je efektívnejší a lepšie aj ten hráč pristupuje k tomu tréningu. Takže áno, snažím sa chlapcom veľa vecí vysvetľovať, čo sa robí, prečo sa to robí, ako sa to má robiť, aby to malo ten význam, ktorý ja za tým sledujem. A samozrejme aj v súvislosti s tým určité odporúčania, keď oni pracujú vo svojich kluboch, aby tam dokázali aplikovať niektoré veci, ktoré tu sa učíme, respektíve trénujeme.